Bulldog Fest 2016 je 10. ročník medzinárodnej modelárskej súťaže. Na súťaži sa zúčastňujú plastikoví a papieroví modelári. Vidieť tu modelárov z celého Slovenska, Bratislavy, Košice, Žilina, dokonca poľských modelárov. Veľká účasť je z Českej republiky, dokonca sú tu modelári, ktorí merali cestu až z ďalekej Prahy, takže zatiaľ hodnotím tú účasť veľmi vysoko. Modelári súťažia v takých dvoch základných kategóriách. Jedna kategória sú plastikové modely, druhá kategória papierové modely. Súťaží sa v troch vekových kategóriách: žiaci, juniori a seniori. Rád by som ešte spomenul vlastne, že bojuje sa o hlavnú cenu a tým je Bulldog Cup. To je vlastne cena pre najlepší model celej súťaže. Zaujímavosťou ešte tohto ročníka je to, že my sme sa rozhodli udeľovať takú špecifickú cenu. Rozhodli sme sa spraviť a chceli sme spraviť niečo, aby tí modelári, keď prídu domov z Liptovského Hrádku, aby mali niečo, čo bude pre nich naozaj hodnotné. No a napadla nás taká myšlienka, že oslovíme o spoluprácu Petra Fiantu. Peter Fianta je rodák z Liptovského Hrádku. Iba pripomeniem, že Peter niekoľko rokov lietal v akrobatickej zostave bielých albatrosov. My sme sa s Petrom stretli a povedali sme mu, že by sme chceli udeľovať ceny, vlastne diplom, kde bude znázornené jeho lietadlo. Veľmi sa tomu potešil, bol nadšený z toho, my sme naozaj boli radi, že sa to stretlo so záujmom. To znamená, že tie ceny budú vlastne limitovaná séria nakresleného jeho lietadla, konkrétne jeho, na ktorom on lietal. Peter takisto príde dneska medzi nás a podelí sa vlastne medzi modelárov tie zážitky, ktoré zažil on počas svojej aktívnej služby. Zaujímavosťou, alebo skôr už aj takým zvykom v Liptovskom Hrádku je to, že do Hrádku prišli modelári, ktorí sa delia o tie svoje modelárske zručnosti s inými modelármi formou workshopov. Tohto roku sú tu traja modelári. Rastio Jančuška z Bratislavy, ten sa vo workshope zamerá na figurky. Zdenko Bugaň z Ružomberka, vynikajúci modelár. Lipták, ten sa zameria zase na lietadlá. A takisto, trúfnem si povedať, jeden z najlepších modelárov na Slovensku, Martin Kováč, a ten zase sa bude venovať modelom bojovej techniky. 10. ročník je jubilejný ročník, ale tým, že je jubilejný, je aj posledný. My sme sa vlastne rozhodli tú súťaž budúci rok neorganizovať z jednoduchých dôvodov. Sú členovia, ktorí sú síce rodáci z Liptovského Hrádku, ale našli si rodiny a zamestnania mimo Liptovského Hrádku a tým pádom tá organizácia je zložitejšia. Ďalší dôvod je ten, že ja ako hlavný organizátor mám takisto rodičovské povinnosti, mám doma polročnú dcéru a viem, že organizácia súťaže budúci rok, kedy bude mať ešte štátnice, by bola veľmi komplikovaná. No a ďalšia vec je tá, že odchádzať sa má na vrchole. A ja verím tomu, že 10. ročník bude vyvrcholením našej snahy a že to bude taká odmena aj pre nás od tých modelárov. Ja verím tomu, že sa rozlúčime naozaj s odsťou a že na ten Hrádok tí ľudia, tí modelári a tí návštevníci budú spomínať vždy v dobrom. Nevylučujem, že do budúcnosti sa k organizácii nevrátime. Ja možno po budúcom roku zistím, že mi to chýba a vrátime sa k tomu. Rovnako viem povedať, že keď to budeme chcieť znovu naštartovať a rozlúčime sa naozaj s dobrou súťažou, tak tí ľudia opäť do toho Hrádku zavítajú. Takže toto sú asi také najdôvody. Medzi nami máme od založenia vlastne tejto súťaže člena Ivana Klauča a kto Ivana pozná z Liptovského Hrádku, tak Ivan je na invalidnom vozíku. Je špičkový modelár, venuje sa stavbe papierových modelov, teraz začal robiť plastikové modely a jeho modelárske majstrovstvo je naozaj neuveriteľné. A keďže vieme, že život a žiť vlastne na invalidnom dôchodku nie je jednoduché, my sme hľadali spôsob, ako by sme Ivanovi pomohli. V spolupráci vlastne s mestom, s Art Studiom, s pánom Čajkom, poslancom mestského zastupiteľstva, sme sa rozhodli, že tá forma pomoci bude taká, že spravíme limitovanú sériu tričiek a výťažok z predaja venujeme Ivanovi. To znamená, že my takouto formou Ivanovi dneska budeme chcieť pomôcť a ja verím, že to bude všetko prebiehať hladko a že ľudia budú spokojní. K modelárstvu som sa dostal vlastne ešte v detstve, keď otec obieval modely, tak vtedy ma to zaujalo, lebo som videl,
že čo všetko sa dá urobiť. No ale nebol som si istý, či to ja zvládnem a potom, keď som chodil na školu s takými deťmi, ako som ja, všimol som si, že kamarát, ktorý mal také ruky ako ja, dokáže robiť modely, tak som si povedal, že to skúsim. No, postupne sa to tak nejak darilo. Najprv som robieval plastové modely, ale keďže tam bolo treba malovať a nemohol som robiť so syntetickými farbami, tak som si povedal, že skúsim papierové modely a postupne som sa prepracoval k takým tým zložitejším kúskom. Postupne mi to išlo, najviac sa mi páčia lokomotívy, lebo možno aj preto, že naživo som párnu lokomotívu nevidel, tak som si povedal, že si ich budem robiť aspoň papierové. Do budúcnosti by som chcel skúsiť tieto plastové modely, lebo teraz už existujú farby akrylové, ktoré nesmrdia, takže sa môže s nimi robiť. A tiež by som tak sa chcel venovať hlavne lokomotívam. Jubilejného 10. ročníka Bulldog Festu sa zúčastnilo 160 modelárov zo Slovenska, Českej republiky a Poľska. Na súťaži bolo možné vidieť 768 modelov. Cenu Bulldog Cup za najlepší plastikový model získalo Ľuboš Šebík za model L39 Albatros vo farbách akrobatickej skupiny Biele Albatrosy. Cenu mesta Liptovský Hrádok za najlepší papierový model získal Zdeněk Smaženka.